dal šťastím, že to buď zrazil to topisko a postavil sa a že to ten hráč ešte nechytil, lebo som ešte myslel, že to chytí. Ale puk ste sa aj odložili, ako ste to videli. Puk som si odložil, no, povedal som, že vedia máme ostatní a vyšším som neviem prvý krát do ich hlasy. Zažili ste vy už niekde takúto situáciu? Nie, ja som to ešte nevedel, že to tam chalani dali a bol to proste strašná náhoda. Napriek tomu vyrovnávací gól, prehra 3-6, trošku vám možno aj vaši spoluhráči nepomohli, napríklad aj pri tom 4. góle, keď ste nemali kvalitu. Ja neviem, tak ja som kričal, aby to vyhodili na icing, som vlastne si ubral hokejku a potom tam obránca hodil hráčku hokejku do ruky a vlastne strelil bránca a tam, kde mám rozšírenú časť na bránkarskej hokejke, tak som tam nemal a to teda prešlo, že to neží hráčkou hokejkou z tej puky a myslím, že proste mal si zahrať a mohol si viacej vnísť a ten gól vyčítam. Ako teraz